Sziasztok! Cseprei Raki vagyok, üdvözlök minden sportolótársakat, akik szeretnek tornázni. Azt szeretném megmondani ebben a videóban, ha nagyon azt szeretettem, mindenkit itten várunk, mert itten tényleg olyan tornázni. Én már járok ide 23-szor, és muszáj megmondanom, hogy azért tényleg boldog vagyok, hogy a PRC-t találtam itt Komáromban. Gyula bácsi mindenkit nagyon nagy szeretettel vár, szépen megmagyaráz minden tornákat, úgyhogy itten az ember egyáltalán nem téved el. Aki akar ide eljönni tornázni, az biztos meg fogja tanulni a fontos tornákat, azt, hogy hogyan kell lélegezni. Úgyhogy még egyszer nagyon a szeretettel mindenkit itten várunk. Öröm ide járni, itt az ember megtalálja azt a nyugalmat. Én, amióta itten járok, rengeteg haverokkal itten összeütöttem. Nagyon jó itten tornázni. Öröm ide járni. Ez a másik családom, úgy mondva, úgy érzem ezt egész. Ahojte, Ladislav Savolák, Stefan Rady, pozdravujem všetkých športových náčencov a odporúčam vám tú komandu, ktorú som dobre chce, lebo jednoznačne tuto vám Pán Bezec vysvetlí správne cvičenie, správne dýchanie. Ja už sem chodím po všetkých krátko, povedať, že odporúčam. Navriem aj cvičenie, nahradu som nevidel som vôbec aj vytlačiť sa, no. Každému športový náčencov, ktorý nebudú vyhovárať cviky, lebo žiaľ sú aj takí ľudia, ktorí povedia, že prídu sem a prídu si vôbec nebudú. Čiže uverím vtedy, keď aj my niekedy zavolám, že áno, prídem, ale keď naozaj príde, tak som uverím, že prídem. No volal som veľa ľudí, ale neprišli. Buď niekto sa aj prístal, buď sa vyhovárali, jednoznačne všetkých ľudí pozdravujem a príďte si cvičiť. Poznáte nových kamarátov, nových ľudí. Je tu pán majster, ktorý vám všetko vysvetlí, ako správne cvičiť, ako správne dýchať. Príďte ešte raz, príďte sem a neodržujete to, určite a príďte. No ešte povedz im, že aj v najväčšej letnej horúčave, keď vonku je 38 stupňov, tuto je len 20, lebo je to v suteréne, áno, a tu sa veľmi príjemne cvičí, áno. Takže povedz toto aj maďarčine, nech sa páči. Ide jönnek lehűlni, igen.